Yeah. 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 Pecka to je moje. Tak to je originál. Richard Miller. Všetkým vyjebáncom, ktorí toto nepochopili, ako preto do riti. A to hneď boj, bo dostaneš pesťou, bleskou, bezvol. Učím tu jak vyjebaný klakson, pre vyjebaných chlapcov. Pusti ma ty blázon, nevieš, ja mám flow. Mám ten dar chrániť svojich ľudí, potom sekať všetkých ako Tyson.